Zoberieš si expander, chytíš si ho trošku na ušie, samozrejme v závislosti od toho, aká je tvoja sila, ako ho dokážeš roztiahnuť. Čiže pokiaľ sa dá, chytím si ho na ušie, keď nie, nevadí, kľudne aj trošku na širšie. Ide mi len o to, aby si začínal v podstate s rukami tu vpredu, nie úplne, že na boku, aby bol aj ten rozsah čo najlepší. Keď tak sa dá použiť aj nejaký ľahší, tenší expander. Takže chytím si ho, ruky dám pred seba, ramena zatlačím dole, bacha, aby som ich nemal takto hore, čiže zatlačím ich dole a rozťahujem expander do strán. Idem v podstate do toho momentu, kým rukami neprídem na úroveň ramien. Ďalej už neidem. Dobre? Takže zoberiem expander, stojím rovno, stred je spevnený, ramena tlačím dole, lakte, tie sú iba jemne pokrčené a celý čas ich tak držím. Bacha, aby sa tie lakte, keď idem dozadu, viac nekrčili. Dobre? Čiže hop a naspäť. Hop, tu idem nádych, s výdychom to ťahám dozadu. Musím cítiť hlavne túto zadnú časť ramena. Takže ešte raz, hop, ramena dole, laktie mne pokrčené, držím ich v tomto úle. Nádych, s výdychom to ťahám dozadu. Nádych, výdych. Na čo si treba dávať ešte pozor je, aby si lopatky neťahal takto dozadu, ale aby ten pohyb vychádzal čisto len z ramena. Hej? Čiže žiadne takéto niečo, ale čisto iba cez ramena. Lopatky čo najviac držať v tomto prípade nehybné.